milosti plná, Gospodi s Tobou, blagoslovená Ty medzi ženami i blagoslovený plod utrobe Tvojej, Isus. Zdrav, Mário, milosti plná, Gospodi s Tobou, blagoslovená Ty medzi ženami i blagoslovený plod utrobe Tvojej, Isus. Pokoj věčný, daruj Gospodine. Pokoj věčný, daruj jako na nebu, tak i na zemi. Zdrav, Mario, milosti plná, Gospodin s Tobom, blagoslovená Ty medzi ženami i blagoslovený plod utrobe Tvojej, Isus. Voľa Tvoja, ako na nebu, tak i na zemi.